Vítame vás u ďalšieho videa. Dajte like, odber a zvonček. Krátka reklama. Môžeme začať. Hráč ide dobre a netrafil bránu. Ide hráč 2. Môžeme začať. Pekný dribling a strieľa a netrafil bránu, nevadí. Ide hráč 1. Dobrý dribling. Gól! Didičko! Toto je Boris Beňák. Ide hráč Cu. Môžeme začať. Pekný dribling, poď ešte, poď. A strieľa. A pekne bránka. Á, gól! Gól, to je Vlastňák. A sú od hráča 2. Ide hráč 1. O 5 minút prestávka. Môžeme. Prešla pekne. Hráč 1. Dobrý dribbling. Gól. Matejko. Ide hráč 2. Môžeme začať. A strieľa. Bum. Pekne od brankára, výborne. Ide hráč 2. Poď si driblingátor. Volá sa Boris, už ste počuli od hráča 3. No goal. Ide hráč 2. Môžeme začať. Výborný dribling. A bum, a gól to nie je. Ďakujeme, že ste sledovali toto video.